pýtate samých seba, prečo by ľudia mali ísť práve k vám? Pretože vás je veľmi veľa v danej firme. Prečo by ľudia mali byť ísť práve k vám? Napíšte si tri veci, prečo si ľudia majú vybrať vás pred inými v rámci vašej firmy. Prečo? Čo to je? Je to, že ste skvelý poslucháč, je to, že ste trpezliví, je to, že viete pracovať online, je to, že ste skvelí v tabulkách, je to, že ste veľmi komunikatívni, je to, že ste priebojní, je to, že máte systém, je to, že ste extrémny expert na váš produkt alebo na vašu službu. Čo to je? Napíšte si to a vám odporúčam, začnite si na tom budovať svoj brand. Vec číslo 1. Vec číslo 2. Delegujte. Delegujte a v dnešnej dobe veľmi jednoduchá delegácia je začať sa edukovať v základných nástrojoch v umelej inteligencii. Keď nemáte budget na delegovanie, aby ste mali virtuálnu asistentku, marketéra, strihača, kameramana a tak ďalej. Vesmír nám doniesol do venka geniálnu vec, umelú inteligenciu. Základné nejaké aplikácie, nemusíte vedieť všetko, ale základné. ChatGPT. Pozrite sa, čo používajú iní network marketeri, inšpirujte sa. A vec číslo 3 je dávajte hodnotu. Dávajte hodnotu. Ja keď pozriem na sociálne siete naozaj a čo dávame všetci podnikatelia, networkeri a tak ďalej, dávame veľa kontentu, ale ten kontent nemá žiadnu, veľakrát ten kontent nemá žiadnu pridanú hodnotu. Dávajte hodnotu, dávajte kúsok seba, dávajte svoje vedomosti von a vyberte, čo vy dávate, sa vám stonásobne vráti. Keď ukazujete životný štýl, tak pozvite ľudí k tomu, aby ten životný štýl ste ich mohli naučiť, ako aj oni môžu dosiahnuť. Keď promujete produkty, tak ukážte príbeh, ktorý je za tým, ako zmenil niekomu život. Keď promujete nejakú službu, povedzte, čo ten človek mal predtým a čo má teraz. Dávajte hodnotu. Keď dávate nejakú know-how z vašej práce, jednoznačne povedzte. Povedzte, čo sa zmenilo, keď ste začali používať to aj to. Čiže tri veci dneska, čo vás môžu posunúť ďalej, je budovanie vlastnej značky. Čím sa odlišujete? Keď ste milovník psov a to vás odlišuje, skvelé. Čo vás odlišuje od iných ľudí vo vašej firme? Čo vy viete, čo iní nevedia? Čo vy robíte inak? Možno len to, že ste dobrý človek a to je úplne stačí. A to, že ste to vy. Ale aké sú tam iné veci? Delegujte. Keď nemáte budget na delegovanie, používajte umelú inteligenciu. Základné apky, ktoré už mnohí používajú. Začnite sa edukovať aj v tom. Tretia vec, dávajte hodnotu. Čím viac toho dáte, tým viac sa vám toho vráti.